Šťastné, veselé, požehnané Vianoce vám všetky, milé sestry, bratia, deti, mládež. A zda najznámejšia medzinárodná vianočná melódia je táto. Nepoznám jazyk, ktorý by si túto melódiu neadoptoval. Ale ktorá je tá druhá najznámejšia medzinárodná vianočná melódia? Názorov bude asi viacej, ale trúfam si povedať, že medzi veľmi dobrých kandidátov patrí táto. Tieto latinské slova hovoria: poďte, pokloňme sa, Pánovi. Všetky tieto vianočné piesne spievajú o Pánovi, spievajú o Jezuliatku, spievajú o dieťati, ktorého narodenie oslavujeme. A tak na toto vianočné zamyslenie si zoberieme slovíčko dieťa a ku každému písmenku priradíme jednu krátku myšlienku. Prvé písmenko v slovu dieťa je písmenko D. Diviť sa. Áno, je to také detské. Detiurence sa prichádzajú pozrieť na jasličky či doma alebo v kostole a hovoria: Ježiško. Ale aj my dospelí sme schopní sa diviť. Pred niekoľkými dňami sme azda obdivovali tú konjunkciu Jupitera a Saturna, ktorá je veľmi dobrým kandidátom na tú betlehemskú hviezdu. Ale tým najväčším divom divúcim je Boh, ktorý je neviditeľný, ktorý je pre mnohých taký nepoznaný, sa stal človekom. To múdre slovo pre Boha, ktorý sa stal jedným z nás, nám vyjadruje písmenko I. Inkarnovaný. Slovo sa stalo telom. Alebo môžeme povedať slovičko imanentný, že nie je len mimo nášho sveta dohliadajúci na ňo, ale stáva sa súčasťou nášho sveta. Alebo azda môžeme použiť taký moderný výraz, že on je imigrant zo svojej transcendentnosti. Už nezostáva len ten nepreniknutelný, ale stáva sa úplne jedným z nás. Veď o tomto nám vianočný príbeh hovorí, že to je základný príbeh Boha, ktorý si vystačí sám. Ale pretože Boh je láska, rozhoduje sa deliť s tým, čo si sám prežíva, a preto stvoril svet i ľudí z lásky a zveril ho nám. A my sme všeličo na tomto svete pobabrali. A preto nám aj posiela sám seba vo svojom synovi, ktorý nám chce pomôcť, aby sme tento pobabraný svet začali opravovať. A začali zvnútra, nie na silu niekde zvonka. A najmä, aby sme začali sami od seba. Tretie písmenko E nám predstaví slovo elixír ako nápoj. Áno, na Vianoce si pripomíname, že v Ježišovi nám Boh ponúka nápoj Božej dobroty, nápoj Božej lásky. Tento nápoj je skutočnou energiou, lebo jeho milosrdenstvo, jeho usmernenie, jeho koučovanie nám pomáha orientovať sa v živote. A to je veľkou silou, to je veľkou milosťou, to je veľkou energiou. Nie, že by sme nemali, a štvrté písmenko hovorí o ťažkosti, ťažobu. Ak hovoríme o ťažkostiach a ťažobe,
určite môžeme hovoriť o posledných týždňoch, mesiacoch, ba dokonca takmer o celom tomto roku 2020. Ale aj tie predchádzajúce roky nemali všelijaké ťažkosti, ktoré boli či v našom okolí, alebo v nás samých, a zda slabosti, nedostatky. Áno, všeličo nám lezie a možno aj liezlo na nervy teraz, ako i vtedy, a možno i sami sebe. A tak v ťažkostiach k čomu sa obrátim? K zábave? K alkoholu? Alebo ku zdroju vnútornej sily? Kto a čo je tým zdrojom vnútornej sily? Posledné písmenko v slove dieťa je slovíčko akatist. Grécko-katolíci toto slovíčko veľmi dobre poznajú, lebo je to hymnus, čiže spev oslavy a poďakovania. A nemusíme byť grécko-katolíci, aby sme aj my, zvlášť dnešný deň a v tejto chvíli, v tejto svätej omši začali si uvedomovať nielen svoje ťažkosti, možno osamelosti, alebo opustenosti, alebo vyčerpania, alebo znechutenia, ale aby sme v tejto chvíli aj začali za niečo ďakovať. Ďakuj za to, čo máš. Ďakuj za to, čo sa ti podarilo. Možno už len to, že si tu v kostole, alebo že si môžeš sadnúť a v tichosti pospomínať na tých, ktorí ťa majú radi, ktorí nás majú radi. Vo svätej omši vyjadrujeme veľkú vďačnosť a poklonu Ježišovi, keď je Ježiš dvihnutý pred naše oči v chlebe a víne, ktoré sa stali ním samým. Hovoríme, že to je telo a krv. Nie, nebudeme používať slovo akatist, ale vtedy môžeme zaspievať tú druhú najznámejšiu vianočnú pieseň. Venite